Čo všetko je za výrobou voľneného oblečenia od značky Devolt? Aké vlastnosti má kvalitná merino vlna? Ktoré modely termotričiek sa hodia na jednotlivé outdoorové aktivity? Dozviete sa v tomto videu. Ahojte, myslím, že značku Devolt netreba nejak špeciálne predstavovať a každého napadne v súvislosti s ňou práve kvalitné vlnené termo. Ide o norskú značku, ktorá tento rok oslavuje 170. výročie a my sme mali možnosť nakúknuť priamo do výroby, tak sa tam poďte s nami pozrieť. Ja sa nachádzam v Litve a hoci ide o norskú značku, tak práve tu, v tejto továrni v meste Panevėžys je situovaná takmer celá produkcia. Dnes nakúkneme do tejto továrne, ukážeme si proces celej výroby a verím, že sa dozvieme aj rôzne zaujímavosti, ako vznikajú všetky tieto funkčné kúsky oblečenia. Prečo je továrň situovaná práve v Litve? Litva má dlhoročnú tradíciu textilného priemyslu a zároveň je to blízko Nórska, kde prebieha vývoj a testovanie. Továreň v meste Panevėžys zamestnáva až 350 pracovníkov a my sme pri jej návšteve postupne prechádzali jednotlivými miestnosťami. Ukázali nám celý proces výroby od prvotných testov, cez šitie až po balenie a distribúciu k zákazníkom. Celý proces začína v testovacej miestnosti, kde jednotlivé vlákna naťahujú, rengenujú a ďalšími laboratórnymi testami sa testuje pevnosť, jemnosť a iné vlastnosti. Ďalej sme postupovali cez miestnosť na reguláciu vlhkosti a teploty, miestnosť na pletenie, rezanie, naparovaciu miestnosť. Takisto sme videli prácu najmodernejších strojov a aj dôslednú ručnú prácu krajčírok, ukázali nám aj triedenie, bálenie produktov robotmi a nakúkli sme aj do inovačnej miestnosti, kde vznikajú nové nápady a kolekcie. Samozrejme, výroba v továrni je len jedna časť skladačky. Druhá sa odohráva na opačnom konci sveta, na Novom Zélande. Značka spolupracuje s 25 tradičnými farmármi, s ktorými je Devolt v osobnom kontakte a priamo od nich berú vlnu. Tento proces sa nazýva ship to shop a zaručený je tak presný pôvod a kvalita vlny. Časť vlny ešte pochádza z Uruguaja a časť aj z Nórska, no táto vlna sa využíva najmä na pletenie tradičných svetrov. Až 90% vlny berie Devolt práve od farmárov na Novom Zélande, pretože je tam ideálne podnebie, ktoré ovplyvňuje tvorbu najkvalitnejšej vlny a okrem toho ovce tu žijú v najlepších podmienkach, na čom si Devolt zakladá. Tú najjemnejšiu merino vlnu neberú z celej ovce, ale len z konkrétnych častí po bokoch. Bolo fascinujúce vidieť, ako sa z chumáča vlny postupne stane až 100% merino tričko a každé jedno tričko, kým sa dostane ku zákazníkovi, tak musí prejsť desiatkami rúk pracovníčok a krajčírok a takisto až 30 rôznymi testami kvality, takže je to naozaj dlhý proces. V Litve sme sa dozvedeli naozaj veľa zaujímavostí a ak sa chcete ešte viac dozvedieť o celom tom procese výroby, tak podrobnejšie to rozpíš v článku a takisto tam dám nejaké zaujímavé fakty o ovečkách z Nového Zélandu. Pozrime sa teraz na vlastnosti merino vlny, aké sú jej výhody, nevýhody a v čom sa líši merino tričko od syntetiky. Vlna je prírodný antibakteriálny materiál, čiže bráni rozmnožovaniu baktérií a takisto je veľmi priedušná, čiže obrovskou výhodou je, že tričko aj pri viacnásobnom použití nezapácha. Pokojne si ho teda môžete vziať aj viackrát za sebou a vôbec nebude smrdieť a hodí sa teda najmä na nejaké dlhšie prechody, rebeňovky, nejaké dobrodružstva, alebo keď sa chcete zbaliť minimalisticky na viac dní alebo aj na cestovanie. Niektorí môžu mať predsudky v tom, že vlna hryzie, no kvalitná merino vlna je tak jemná, že vlas vlny sa pri styku s pokožkou ohne a nehryzie. Naopak je veľmi príjemný na telo a nedráždí pokožku. Samozrejme, niektorí ľudia môžu byť citlivejší na merino vlnu a nemusí to každému vyhovovať, ale rozhodujúca je tu práve tá kvalita a nie je merino ako merino. Prednosťou vlny je aj to, že poskytuje prirodzenú ochranu pred uvežiarením a takisto vlna je nehorľavá. Vlákno vlny je zároveň veľmi odolné, môže sa rôzne ohýbať a vydrží bez poškodenia veľmi dlho. Oproti syntetike zaostáva vlna v tom, že pomalšie schne, no na druhej strane vlna aj keď je mokrá, tak hreje. Určite to poznáte, keď v zimnom období pri vyšľape do kopca alebo behu do kopca sa zapotíte a následne vás pod ochladzuje a na vrchole vám je už zima. Tak výhodou vlny je v tom, že
merino tričko, aj keď je zima, tak absorbuje tú vlhkosť, dokáže pekne odvádzať pot od tela, čiže výhodou vlny je vynikajúca termoregulácia v zime aj v lete. Čo sa týka nevýhod, tak sú to mole. Vlna je pre mole takým afrodiziakom a môže sa ľahko stať, že tam tento motýlik zavíta, priletí a pochutná si na vašom tričku. Obzvlášť, keď je vlnené oblečenie niekde vzadu v skrini a nehybe sa s ním, nemanipuluje sa s ním, vtedy je to dosť rizikové, takže odporúča sa, aby vlnené oblečenie sa z času na čas preložilo, manipulovalo sa s ním, aby sa skriňa vetrala a prúdil tam čerstvý vzduch a vtedy by mole do skrine zavítať rozhodne nemali. Ak ale predsa len nechcete riskovať, tak odporúča sa použiť rôzne prírodné vône, ktoré prirodzene odpudzujú mole, napríklad rozmarín, cedrové drevo, levanduľa, citronová tráva, škorica a ďalšie. A dnes sa to dá už bežne kúpiť v drogerii vo forme rôznych vrecúšok alebo takých guličiek, ktoré sa jednoducho dajú do skrine a vtedy mole už nemajú šancu. Toto boli také všeobecné vlastnosti merinovolny, no samozrejme jednotlivé modely od značky DeWalt sa konštrukciou líšia a určené a prispôsobené sú na konkrétne aktivity a podmienky. Niektoré hrajú viac, iné sú tenšie, priedušnejšie a poďme si teda predstaviť pár konkrétnych kúskov. Vybrala som 5 rôznych tričiek od značky DeWalt, každé sa hodí na inú aktivitu a poďme si ich ukázať. Začnem modelom Expedition. Toto tričko je určené do takých extrémnejších podmienok, pretože poriadne hreje a používané je aj polárnikmi ako prvá vrstva. Ide o dvojvrstvové termo, to znamená, že má konštrukciu zloženú z dvoch vrstiev a práve dve vrstvy sú účinnejšie ako jedna a zabezpečuje lepší tepelný komfort. Funguje to v podstate tak, že vnútorná vrstva absorbuje a odvádza top do tej vonkajšej vrstvy, kde sa pot a vlhkosť následne odparuje od tela. Tričko je teda ideálne do takých mrazivejších podmienok na nejaké dlhé zimné prechody alebo skvele sa môže hodiť aj pre takých uzimenejších ľudí na turistiku a rôzne zimné aktivity. Takým protikladom trička Expedition je model Wool Mesh, ktorý mám práve na sebe. Toto tričko je veľmi ľahké, jemné, priedušné a to si môžete hneď všimnúť, keďže sa tu nachádza na viacerých miestach sieťovina. Táto merino sieťovina bola vyvinutá práve pre vysokointenzívne aktivity a jej obrovskou výhodou je to, že zabezpečuje naozaj skvelú ventiláciu a veľmi rýchlo dokáže odvádzať pot od tela a odparovať ho a takisto táto sieťovina rýchlo schne. Tričko je teda vhodné na vysokointenzívne aktivity, ako napríklad bežky, skialb, beh a ja sama som si ho doniesla z Litvy a teším sa na to, že ho túto zimu poriadne otestujem. Obľúbeným modelom je práve model Duo Active, ktorý podobne ako Expedition funguje na princípe dvojvrstvovej konštrukcie, s tým rozdielom, že v tomto tričku vnútornú vrstvu tvorí tkanina Thermolite a tá je na rozdiel od vlny jemnejšia a hebkejšia, čiže hodí sa aj pre ľudí citlivejších na merinovlnu a naozaj aj na dotyk cítiť, že tá látka je tu naozaj jemnučka a veľmi hebká. Ináč to funguje na tom istom princípe ako Expedition, takisto sa hodí do mrazivejších dní, napríklad na zimnú turistiku, lyžováčku a toto tričko skvele izoluje, ale nie až tak ako Expedition. Ten Expedition je ešte hrubší a hrejvejší. Keď to teda zhrniem, tak tričko sa hodí ako prvá vrstva, keď sú mrazy, ale pokojne aj ako jediná vrstva na prechodnejšie obdobie, na jar, na jeseň sa môže hodiť na bežkovanie, na beh a tak ďalej, čiže je to podľa mňa také veľmi univerzálne tričko, ktoré sa dá využiť všestranne na rôzne aktivity a sama zvažujem, že si ho zaobstaram. Ďalej tu mám veľmi zaujímavý kúsok, model Tuvega. Toto tričko je zaujímavé tým, že ide o obojstranný model a nosiť sa dá teda aj z jednej, aj z druhej strany. Tričko v sebe kombinuje až 3 rôzne úplety, tak sa poďme na nich pozrieť. Nájdete tu sieťovaný wool mesh, o ktorom sme si rozprávali a ten sa nachádza na miestach, kde sa najviac potíme, teda vzadu na chrbte a takisto v podpazuši. Potom tu je jemný vrúbkovaný úplet, ktorý je taký hebký a nachádza sa na bruchu, na spodnom chrbte a takisto na spodnej časti rúk. No a najväčšiu časť trička tvorí práve obojstranný úplet. Tento obojstranný úplet je z jednej strany taký hladký, jemný, to je teraz vnútorná vrstva a z druhej strany je to v podstate takýto 3D úplet. Keď tričko máme obratené takto, teda tou hladkou stranou k telu, tak skvelé vlastne tá vnútorná vrstva odvádza pod do vonkajšej 3D vrstvy, kde sa následne odparuje a takto oblečené tričko sa hodí mať teda na intenzívnejšiu aktivitu, napríklad pri výstupe do kopca.
Pri obrátení trička sa jeho funkcia mení a keď je v styku s pokožkou táto 3D vrstva, tak vzduchové kapsy udržujú pri tele viac vzduchu a tým pádom tričko lepšie izoluje a zvyšuje sa tepelný komfort. Toto tričko je teda tiež veľmi všestranné a dá sa prispôsobiť rôznym podmienkam, od menej intenzívnych aktivít až po tie intenzívnejšie, kde sa poriadne zapotíme. Ja si to viem skvele predstaviť napríklad pri vyšľape na nejaký kopec alebo behu do kopca, cestou nahor ho mať obrátené takto, no a potom na vrchole si ho prevrátiť, aby nás zahrialo. Na záver by som vám ešte predstavila model Breeze. Zo všetkých týchto tričiek, ktoré som spomenula, je to najtenší a najľahší model, ktorý sa hodí na celoročné využitie, pokojne aj do práce, na cestovanie, na bežné každodenné nosenie, v podstate kdekoľvek, ale rovnako aj na šport. Toto tričko je veľmi pružné a skvele sa prispôsobí na telo a zároveň je veľmi jemnučké, príjemné a keď ho budete mať na sebe, ani ho nebudete cítiť. Ja by som ho odporúčila skôr do takých teplejších dní na jarnú, letnú, prípadne jesennú turistiku, pretože nezabezpečuje až taký tepelný komfort ako tieto predchádzajúce modely. Snažila som sa shrnúť hlavne také základné vlastnosti týchto jednotlivých tričiek, aby ste mali trošku možno taký prehľad o tom, ktorý model sa na akú aktivitu a do akých podmienok hodí. Ak vás niektorý z týchto modelov oslovil, tak v popise videa a takisto aj v článku nájdete odkazy na jednotlivé trička, kde sa dozviete viac informácií. Samozrejme, to nie je všetko od Devoldu. K týmto modelom sú aj modely spodných nohavíc a takisto myslím si, že napríklad také kvalitné ponožky od Devoldu si na turistiku zamilujete. Dúfam, že ste sa dozvedeli pre vás zaujímavé informácie a budem rada, ak mi napíšete vašu skúsenosť s merino oblečením, prípadne aj so značkou Devold. Ahojte!